Synca sveta, ako malé dieťa, leží v jasiach na sene. Plesajme chválou za ten dar darov, ňom je naše spasenie. Syn Boží pravý, vzdal sa neba slávy, na zem prísť bol hotový. Nemohol iný zmyť naše viny, zlámať hriechu okovy. Zem, nebo, jasaj, zjavila sa spása, Ježiš sám kráľ života. Láska ho vnúči, neľahkej púti, zjasli na vrgoch.